Tak buď ma vyhadzujete, alebo môžem ostať jedno alebo druhé, nie? No nemôžete, lebo oni vás nepustili ešte donútra. Tento priestor, je to priestor, ktorý oni majú lek. Opustiť ho, prosím vás. Čaute, určite ste postrehli, že ma prednedávnom vyhodili z LGBT Prideu. Napriek tomu, že som tam nič nevhodné nerobil, normálne som si vystal radu ako všetci ostatní, pustili ma dnu a ešte skôr, ako by som stihol čokoľvek povedať, čokoľvek spraviť, čokoľvek si natočiť, za mnou prišiel SBS-kar a povedal mi, že organizátor si neželá, aby som tam bol. Poďme si teraz pozrieť spoločne, že ako prebiehal tento môj zážitok a ako som bol z neho vylúčený. Veď sa má tak, že iba sme prišli a už nás vyhadzujú. Neboli sme tu ani 5 minút. Takže sme vedení von, teraz čakáme na políciu, vlastne či tu môžeme ostať. Ne, však počkáme tu tých policajtov. Ne, ja počkám tu tých policajtov. No, takže teraz čakáme na políciu, kým nám vlastne polícia vysvetlí, že musíme odísť. Láska, fakt nikam s tebou nemôžem ísť. Dobrý. No, máme tu takú situáciu, že je to verejné zhromaždenie. Organizátor si vás tu nežiada. To ja chápem, ale to je verejné priestranstvo. Áno, ale oni majú svoje práva, využili. Oni ma môžu vyhodiť z verejného... Keď organizátor vás tu nechce, Momentálne to nie je verejné, momentálne to oni majú prenajaté. Presne tak. Takže to není, momentálne to Ale není keď je verejné. verejná akcia, oni ma nemôžu vyhodiť z verejnej akcie. Majú kontrolovaný vstup. To neznamená, že tá akcia je úplne verejná. Si si istý týmto? Čisto verejná, 100%. Môžem si natočiť tento váš odznak a prípadne sa na to pýtať potom. Si si istý, že Nech sa páči. sa chováte v súlade so zákonom. Vy máte aké číslo, prosím vás? Máte číslo? Mám číslo. Ukážete mi číslo vaše?